pamätá si na všetko. Na trpkú minulosť sa nezabúdá. Ak nájdem farmu z môjho detstva, spravím tam z toho peklo. Nevzdá sa, dokiaľ neodkryje závoj dávneho tajomstva. Ten človek nás zhotne, všetkých! Slovenská premiéra nového romantického príbehu. Ak si si dal záväzok zlomiť ma, musíš počkať. Perla Orientu. Už čoskoro v televízii Doma.